Dnes ja som odvolala predsedu okresného súdu Bratislava 3 Romana Fita. Odvolala som ho z dôvodu, že som presvedčená, že si neplnil riadne a svedomite svoje úlohy ako predseda súdu. Odvolala som ho v nadväznosti na okolnosti, ktoré súvisia s vyžiadaním si spisu, ako aj prílohy príslušníkmi NAKA ešte beho mesiaca apríl tohto roku. Mám za to, že predseda súdu okresného súdu Bratislava 3 nebol dostatočne súčinný s vyšetrovateľmi, aby robil všetky úkony, ktoré sa očakávajú od predsedu súdu pri podozreniach z trestnej činnosti. Nejde teraz o to, či daný spis alebo utajovaná príloha mala byť vydaná. Ide o to, že ako predseda súdu sa mala riadne legitimovať vyšetrovateľom a potom byť súčinný. Prísť na stretnutie, na ktoré bol zavolaný a myslím si, že mal urobiť všetko preto, aby daná príloha alebo daný spis bol na súde do času, kým dojde k ďalším úkonom v súčinnosti s políciou. Takže naozaj nejde o to, či malo dosť k vydaniu, ale ide o to, že ako predseda súdu som presvedčená, že nekonal riadne a svedomite, čo sa od neho očakávalo s ohľadom na povinnosť súčinnosti s orgánmi činnými v trestnom konaní.